Nie, nechceme ju rozbiť len pre formátu. Veď my to robíme pre nás všetkých. Naši partneri v zahraničí na to čakajú. No, jasné. Keď si to povieme správne, bude to znieť ako obnova. Reštart. Ľudia milujú reštarty. Priznajme si, smeráci to tu rozhádali a my musíme byť ešte kontroverznejší. Reštart, obnova, očistka, všetko to znie lepšie, ako preberáme moc. Avšak my nemôžeme byť iniciátorom. Predsa naše voliči môžu byť aj z Hlasu alebo Smeru. A začneme jednoducho. Chaos po štáte, smetto, ľudia sú unavení z vlády. My im ponúkneme poriadok, odbornosť. V kadroch máme silné. Bez štrajkov by to nebolo. Niečo hlučné, aby to vyzeralo občianske. Nech sa na úrade poserú. A ja sa postavím pred kamery a poviem, že Nechcem nech beží naraz. Oni klamú, my hovoríme pravdu. Funguje to od nepamäti. Pozor na detaily, žiadne slova honosti, len o zodpovednosti, dôvere, zrúcnosti, také tie jemné veci, čo znejú pekne, ale nik nevie, čo presne znamenajú. Hej, také, že každý si tam nájde svoje. Jeden počuje zmenu, druhý revolúciu, tretí len dobrý pocit. a ja pridám to. Ľudia milujú. Robíme to pre rodiny, pre deti, pre vieru v dobro. A nik sa nespýta, čo to vlastne znamená. Ja môžem pripraviť koncept, pár slov, pár slogánov, grafika z planet, ruky v trhu. Partneri vo Francúzsku nám pošlú nejaké návrhy. Len pozor, nevyzerá to dohodnutie. Má to vyzerať ako spontánne, že nás hodou okolnostiach spojili a všetci sa na jeden pohľad. Takže znie to, ako by sme našli spoločnú reč a mali rovnaké myšlienky? Nie plán. Keď sa nás niekto opýta, čo vlastne chceme, odpovieme spoluprácu pre dobro krajiny. Lebo to môže znamenať čokoľvek. Čiže najprv pocit, potom plán. Nie, najprv emócia, potom káva, potom plán. Dobre, ale vážne. Keď to začne fungovať, musíme ukázať jednotku. Fotky, tlačovky, spoločné vyhlásenie. Aby ľudia videli, že sme som iná liga. Áno, nová generácia zodpovedností, ale bez uniformy, je na zvracanie z Melíchera. A čo keď to celé praskne a padne vláda do pol roka? Zapačíme Slovensku. Hlavne mať ruky na páke, keď príde otázka bezpečnosti informácií. Chcem mať možnosť rýchlo reagovať na zahraničný vplyv a zatlačiť informácie. Kultúra a zdravotníctvo, to dám ja. Kultúra ako nástroj identity. Granty, programy, cirkvi, školské iniciatívy. Zdravotníctvo preto, že tam sa najľahšie ukáže, že nám ide o rodiny a ľudí, rýchle, viditeľné riešenie. Ja vezmem hospodárstvo a školstvo, hospodárska agenda, podpora živnostníkov, daňové nástroje, stimuly pre regióny a kde vzdelanie, tam aj forma, ako sa budú tvoriť nové generácie, ten narratív si tam vybudujeme. Ja chcem vnúť administratíva, polícia, riadenie stavu. Pokiaľ sa dá systém podať do poriadku, je nasledť reformy stále, digitálne služby. A tie Urobíme jednu pade konšteláciu, aby to pôsobilo ako koordinovaný štandard, nie centra pre veľa. To znie vhodne, pochopiteľné pre verejnosť aj pre zahraničných partnerov. Dôležité je, aby to vyzeralo profesionálne a legitímne. A s kultúrou spravíme programy Národná obnova, granty, festivály, verejné kampani na posilnenie identity. To budú dobré PR body. A všetko to dáme do jednotného národa. Bezpečnosť, zodpovednosť, obnova. Tlačovky, fotky a ľudia to budú vidieť ako fungovanie štátu, nie ako vnútorné rozdelenie. Dobre, to sa dá na papier. Michal bude mať auto vnútra a
kultúry, jablka, Dám to dokopy, ale nech to vyzerá ako systémové riešenie, nie ako rotilovanie. A do textov vložím aj pasáže legitimných krokov proti cudzým zásahom, aby sme mali legislatívny kryt. A ja poberiem ekonomické argumenty. Kto na tom získa a kto to má dopad. Nech to vyzerá ako plán pre zamestnanosť a rast. Ja pripravím kampaňové línie, čo povedať verejnosti a ako to prevaliť cez miestne kultúrne programy. Jasne, len kľudná diskusia, taká, čo sa naozaj skončí tým, že držíme kľúčov z dverí. Dnes ja, ale ja budú počítať, teda